Takže čaute. My vás vítame pri našom novom videu. A dnes to bude video tag to alebo to. Tu nám máme takto napísaných 13 otázok a my si vyberme, čo máme radšej. Takže môžeme ísť na to. Prvá otázka je legíny versus rifle. Čo máš radšej? Ja určite legíny. A ja, legíny sú proste také dobré, v nich sa dobre chodí, ja ale... teraz mám legíny. Aj ja, ale rifle sú také nepohodlné. No. Ďalšia otázka. Dom alebo byt? Dom, keďže my bývame v dome. No a ja, vieš, lebo tam ako v bytovke sa musíš úplne vyťahom alebo schodmi sa musíš trepať. A nemôžeš. Musíš byť ticho, aby si nerušila susedov po vece. No. A tu na našom dome máme trojposchodový dom. A tu nám máme veľa izieb, takže dobre. Potom kniha alebo film. Film, určite my moc kníh nečítame. Sukňa alebo šaty. Čo máš radšej ty? Šaty. A ja sukne moc nerada nenosím. Potom akože športový typ, ako legíny, mikina a tak, alebo elegantný typ. Elegantný. Ja som športový. Ja elegantný. Veď ty nosíš legíny a mikiny. Nenosíš šaty a podpätky. No tak keď ja nosím podpätky, vieš o tom? Bože, viem, veď tebou bývam. Byť slepý alebo byť hluchý. No nechceme byť ani jedno. Ale kebyže si musíme vybrať, poď viac sem, to nevidno, tak asi ja by som si vybrala byť hluchý. Aj ty asi, že? Hej. Lebo slepý to je hrozné, veď nič neuvidíte. Ako ani nič nebudete počuť, ale budete sa rozprávať pomocou znakovej reči. No. Toto je naše svetlo, luxusné. Ide nám tako blbo, nie? Sere sa nám, nevadí. Ďalšia otázka, 7. Sladké alebo slané? Sladké. Určite. Aký mobil sa ti viac páči? Samsung alebo iPhone? iPhone. Ako iPhone je krajší, ale... Hej, lebo to ti viacej ide a viacej ti to dáva Wi-Fi, no ako. Áno. Matika alebo slovenčina? Slovenčina. Určite na matika nejdem. Fialová alebo rúžová? Fialová. A ja. Fialová. Taká tuho. Hej. Fialová, wow. Fotbal alebo hokej? Čo máš radšej? Ja milujem hokej. Ja tiež. Lebo... Mňa nebaví sa kúkať na futbal napríklad v telke, ale kúkať hokej to ma v telke baví, ale futbal nie. Teba tiež, že? Ty tiež nerada kúkaš futbal. Hej. Vždycky spolu kúkávame hokej. Hej, aj práve, že s Nikolásom preto nechodím, že aby som išla s ním na futbal. Lebo tam sa budem nudiť a kraviny. Dobre. Ďalšia otázka. Predposledná už. To je ovocie alebo zelenina. Ovocie. Ja zeleninu moc. Ako mám rada zeleninu, ale tak ovocie je lepšie. No a ja mám rada zeleninu, ale... Ale ovocie je lepšie. Nejem. Tak ako samú, že si pôjdeš odkrojiť papriku a zješ ju. To skôr, že ovocie, že si zoberieš jahodu a zješ ju. No, takže ovocie. A posledná otázka je leto alebo zima. Leto. Na 100%, lebo sú prázdniny. Môžeme sa ísť kúpať na kúpaliska a tak. Môžeme si robiť už potom, čo chceme. Hej, je to lepšie. Tak a toto bude koniec našeho videjka. Ukáž aj tu svoju tvár. Veď vidno ma. Takže nemali sme moc toho. Zajtra natočíme vlog z Bešňovej. Tešte sa. Takže čaute. Možno dnes nebude chcieť ísť, ale určite pôjdem. Pôjdeme na 100%. No veď. Dobre, takže čaute.